Bratislave vyrástli nivy. Multifunkčný projekt so stanicou, obchodmi, reštikami, tržnicou a zelenou strechou, ktorý mení pohľad na Bratislavu. A ako nové nivy ukázať ľuďom? Nuž, záleží na tom, kto sa bude pozerať a čo bude hľadať. Lebo samotným pozorovaním objektu sa mení objekt sám. A každý človek má svoj vlastný hľadáčik. Či už sa pozeráte tá, ktorá si sem ide po knedľu na obed, alebo vrcholový manažér, ktorý dohaduje medzinárodný obchod, dáma z prievidze v haute couture outfite, alebo strapatý blondiak v župane, ktorý si sem len vybehol kúpiť rožky. Skrátka, tisíc ľudí, tisíc názorov. A pri nivách aj tisíc možností vizuálov. Lebo presne toto sú nivy.